Náš klub Pathfinder veľmi často spolupracuje s inými organizáciami a práve tu v Banskej Bystrici je veľmi aktívne centrum dobrovoľníctva, ktoré ako keby pozýva do rôznych spoluprác iné organizácie. Keď som bola ako dieťa členkou tohto klubu, tak som si ako keby skôr ja užívala tie rôzne programy, aktivity, ktoré pre mňa ako keby boli vytvárané. A postupne, keď som vlastne chodila už na tú strednú a vysokú školu, tak som mohla ako keby rozvíjať nejaké svoje zručnosti. Takže som získala aj akúsi prax pri práci s deťmi a mládežou. Takto ako keby tá činnosť môjho dobrovoľničenia sa stala súčasťou môjho života a súčasťou života aj ľudí, ktorí ako keby boli vždy ako keby so mnou v kontakte v rámci tých jednotlivých kolektívov, ktorými som prešla. Vidím, že to má význam. Že to moje dobrovoľníctvo niečo prináša nielen mne, ale aj iným a že deti a mladí, s ktorými pracujem, tak naozaj sa nejako tiež menia a majú niečo v živote, čo je pre nich možno dôležité.